som pôvodne chcel prezentovať teda niečo o našich aktivitách slovenského AMAVETu, čo sa týka debrujárov, ale následne ešte Mirek mi poslal vlastne žiadosť, že by som niečo nepovedal o gravitačných vlnách. Tak vlastne ešte buď priamo po tomto, alebo neviem, ako to zaradíme, či hneď, alebo niečo o tých gravitačných vlnách môžem povedať. Môžeme to aj hneď potom. Takže ja by som začal vlastne tým úvodom k AMAVETu. Vlastne je to nezisková organizácia, ktorá má dlhú tradíciu. Vlastne minulý rok sme oslavovali už 25 rokov. Ja som vlastne v tej nedávnej histórii vlastne vstúpil do AMAVETu ako člen v roku 2008. Ja som sa najprv zúčastňoval ako tie študentských rôznych súťaží, podujatí a následne som ako vlastne spolupracovník v AMAVETe od toho roku 2008-2009, čiže to už bude tiež nejakých 7-8 rokov. A medzi tie základné aktivity, podobne ako v prípade debrujárov, patrí určitá popularizácia vedy, techniky, hlavou formou, ale okrem toho je to aj starostlivosť o talentovanú mládež. A k tomu máme vlastne viacero podujatí. Je to Festival vedy a techniky, ktorý má krajské kola a následne celoslovenské kolo, to je vždy v novembri, kde môžu študenti vlastne prezentovať svoju výskumnú činnosť, ako keby v podstate také sočky, ale formou posterov. Je to Junior Internet, ktorý z hodou okolností beží teraz počas tohto víkendu v Bratislave, kde zase to je zamerané na webové aplikácie. A ja sa zamerám teda v tom mojom povídaní tu na zvedavých vedcov, čo vlastne má podobnú náplň ako debrujári. Následne a Labák, to je vlastne online seminár, o ktorom niečo poviem. A nedávno vlastne sme začali spolupracovať vlastne 3 roky dozadu s asociáciou malých debrujárov na pohári vedy. Ja by som to možno trochu priblížil, že ako sme sa spoznali. Vlastne krátko po ESI 2013 v Abu Dhabi, kde som sa stretol s viacerými z debrujárov ako Libor Lepík a Itka Soukupová tam boli. Ja som mal vtedy na starosť ako európske týmy, ako vlastne taký delegát. A vlastne krátko potom bolo v Prahe EU Contest, kde vlastne počas toho Antoine, prezident Milset Europe, zorganizoval ako také zhromaždenie. Ja som tam bol ako vtedy za AMAVET a práve Peter tam prezentoval popis pohára vedy a mňa to ako zaujalo a som si povedal, prečo nie, ako sa mi to zdalo pomerne priamočiare v tomto začať spolupracovať. A ďalej sa zameriavame na medzinárodnú spoluprácu v rámci Milset a vlastne celého sveta. Tak organizovali sme napríklad v roku 2011 veľké podujatie, kde bolo 1000 účastníkov medzinárodné. To bolo v Inchebe v Bratislave, Expo Sciences International a následne vlastne minulý rok 2014 bolo Expo Sciences Europe v Žiline. Tak môžem ďalej. No a teraz by som sa zameral práve na tých zvedavých vedcov. To je vlastne program, ktorý sme spustili v roku 2012 a ktorý beží vlastne na verejných miestach, na námestiach, v uliciach, ale v podstate pravidelne beží v lete v Chorvátsku, v kempe Baško Polie. A v tomto je to v podstate unikátne, pretože umožňuje spojenie vlastne takého hravého experimentovania vlastne s dovolenkovaním alebo s relaxom. Čiže v tomto prostredí v Chorvátsku, kde AMAVET má vlastne taký malý kemp, v podstate unikátny projekt. A je to vlastne týždenný program, ktorý je spojený teda s relaxom a plus s robením pokusov. A v podstate viac informácií, čo sa týka registrácie na stránke www.superleto.sk. Čiže samozrejme je to otvorené aj pre českých účastníkov a napríklad aj pani Šošovičková so svojimi teda študentami sa tohto programu zúčastnila, čiže potom, keď tak môže na záver, alebo ak chcete, môžete aj teraz. Chcela som krátko vstúpiť, tento rok ideme z boli sme minulý rok prvýkrát a bolo úžasné podujatie a už to máme tak, že ideme znova. Takže je to zhruba 40 ľudí a my máme rezervovaný ten termín od 1. do 10. júla, keď je tam ešte málo výletníkov, prázdna pláža a dá sa.
ak by sa chcel niekto pridať, lebo my ideme z Novej Dubnice, čo je od hranice, čo vykáme odtiaľto kúsok, tak ešte sú nejaké voľné miesta, kľudne si ja vám dám kontakt, alebo ma vyhľadajte. Nejakých 10 miest tam máme voľný ešte, dá sa, keby ste chceli s deťmi ísť, ja neviem. Teraz to máme tak postavené, že sú 5 miestne chatky a aby tam bol aspoň jeden dospelý s tými deťmi, aby relatívne zvládal. Tak ďakujem a aby som trochu priblížil, čo tam vlastne počas toho týždňa sa väčšinou robí, tak môžem vlastne ukázať, že pozorujeme napríklad, je to teda tá náplň šťastí astronomická, čiže pozorovanie slnka, slnečných škvrn, slnečnej aktivity a takisto nočné oblohy. Toto sme napríklad pozorovali s týmto ďalekohľadom a so slnečným filtrom. Samozrejme, že dbáme na bezpečnosť, pretože len malá neopatrnosť by mohla viesť samozrejme k zraneniam, čiže musíme byť veľmi opatrní. Ale toto sa nám napríklad osvedčilo, toto sme priamo na pláži pozorovali a vtedy sme v podstate robili skoro osvetu pre celú, nechcem povedať Makarskú rivieru, ale tam chodili v plavkách aj vlastne iní turisti, čiže sme tam boli skoro pol dňa. A ja už som mal potom pomalý úpal, keď som to takto tam stál, ale myslím si, že to stále stálo za to, tak môžeme ísť ďalej. Tak potom, čo sa takisto osvedčuje, vlastne vysvetľovanie základnej orientácie na nočnej oblohe, čo spájame aj s praktickým pozorovaním. Následne teda, aby sme trochu priblížili ten kemp, tak vlastne sú tam takéto chatky, ktoré myslím si sú celkom pohodlné, komfortné, s plným sociálnym vybavením a následne ten program tých zvedavých vedcov prebieha v takýchto skupinkách, vždy je to tak niekoľko hodín do dňa. Robíme vlastne pokusy, v tomto prípade to bola vlastne ten model lávovej lampy, čo určite poznáte, olej, voda, napríklad šumivý celaskón na vytvorenie toho efektu a ešte potravinárske farby. Čiže sú to jednoduché pokusy, ale sa to osvedčilo a skutočne to tie deti baví. Potom robíme napríklad elektrolýzu, ale máme aj vybavenie, vlastne máme tam také malé ako keby laboratórium ako s pomôckami, čiže máme tam aj rôzne chemické látky ako hydroxid sodný, roztok kyseliny sírovej, čiže robíme aj rôzne chemické pokusy. Napríklad tu sa robil pokus s denaturáciou sacharózy, čiže sa tam pridávala kyselina sírová na kocku cukru a dochádzalo k zúholnateniu. A takisto spolupracujeme s miestnymi inštitúciami. Vlastne minulý rok som nadviazal kontakt s Hvezdárňou v Makarskej, kde majú vlastne Cassegrain, ďalekohľad a majú vlastne GoTo napájanie, čiže je možné veľmi rýchle vyhľadať určité nebeské objekty ako gulové otvorené hviezdokopy, dvojhviezdy. Čiže v tomto zmysle toto je novinka, v ktorej by sme chceli pokračovať a myslím si, že to má perspektívu vlastne práve s pánom Grabnerom z Makarského observatória. A takisto sme vydali vlastne, keďže už máme určité skúsenosti, čo sa týka týchto pokusov a sa nám určité pokusy osvedčili, niektoré menej a pracujeme na vylepšovaní, tak sme sa to rozhodli nejak spísať a vydali sme aj metodickú príručku tohto animačného programu, kde vlastne sú tie základné pokusy, ktoré robíme popísané a tá je prístupná aj online, čiže ja ako v papierovej verzii, ale je vydaná aj online a môžem vám dať prípadne link, ak by vás to zaujímalo. No a pomaly by som sa presunul na druhé podujatie, to je práve podujatie Labák. Tam sme tiež vydali takú zbierku a najprv o tom Labáku niečo poviem, len tam sa musím trochu prepojiť na inú prezentáciu. Tu mám práve takto na webe, takže čo je vlastne Labák a komu je určený? Labák je kombinácia korešpondenčného seminára, čiže funguje podobne ako tradičné matematické, prírodovedné alebo chemické semináre, ktoré napríklad na Matfize dlhé roky funguje FICOS a internetové prostredie, čiže je možné sa k tým úlohám dostať ako online a v podstate aj vypracovávať online. Len čo je v tomto prípade unikátne, že je to multidisciplinárny seminár. K tomu teraz poviem niečo viac. Vlastne sú tam úlohy z viacerých oblastí, z oblasti biológie, chémie,
geografie, matematiky, fyziky a environmentalistiky. Čiže je to pomerne široké spektrum a každá vlastne z tých kôl, sú 4 kolá do roka, má vlastne nejakú jednu zjednocujúcu tému, ktorej sa všetky tie úlohy viažu. Pretože tá pôvodná myšlienka, prečo sme ten labák zakladali, bolo vlastne poukázať na tie vzájomné vzťahy medzi tými predmetmi, ktoré podľa nášho názoru často v tej výučbe niekedy tie vzťahy nie sú také viditeľné, lebo príde učiteľ matematiky a hovorí len o matematike, nehovorí už napríklad, ako sa tá matematika dá aplikovať v chémii a v biológii. Čiže to je to, čo sa tu práve snažíme v tomto seminári doplniť. A vlastne zatiaľ máme dve súťažné kategórie, čo možno je príliš široké a v budúcnosti by sme to chceli samozrejme zjemniť, ale zase môže potom pani Šošovičková povedať zo svojej skúsenosti, ako to zatiaľ vidí pri riešení tohto seminára. Čiže máme kategóriu základných škôl a pre stredné školy, gymnázia najmä. A tento rok vlastne sú 4 kolá, ktoré majú vlastne také témy ako 4 ročných období. Jeseň, zima, jar a leto. Tak. A samozrejme snažíme sa tie deti trochu, okrem toho, tej radosti vlastne z poznania, trochu motivovať vlastne možnou výhrou alebo cenami za to usilovné riešenie a teda je tam v štandardnej ponuke práve ten náš tábor v Chorvátsku, ktorý pravidelne poriadame. Potom sú tam nejaké elektronické ceny ako tablet a iné vecné ceny. Takisto vlastne spolupracujeme s časopisom Kvar, ktorý poskytuje potom predplatné tým najúspešnejším riešiteľom. A registrovať sa vlastne dá teda do prvého kola od 20. na začiatku školského roka, ale v tomto prípade je možné, vlastne snažíme sa motivovať tých žiakov, aby sa mohli prihlasovať počas celého školského roka, pretože aj víťaz každého kola je ocenený. Čiže nie je to tak, že by sme robili len súčet vlastne za celé to riešenie, ale aj čiastkové vlastne kola oceňujeme. A vlastne v tomto prípade vlastne spolupracujeme, zatiaľ sa nám podarilo vlastne získať spoluprácu od spoločnosti Volkswagen Slovakia, ktorá vlastne finančne vlastne zastrešila tento seminár. Čiže vďaka tomu sme mohli aj vydať vlastne za minulý školský rok zbierku tých úloh, ktorú vlastne môžem poslať, tak to si môžete prejsť, tie vlastne úlohy, aké typy úloh sú tam. No tu vlastne tu je video, ktoré možno preskočilo, to by bolo trošku dlhé, to je vlastne z odozdávania tých cien, to bolo v areáli závodu Volkswagen, kde vlastne to je blízko Bratislavy, veľký závod. A toto sú vlastne, my sme ako hlavný organizátor a máme tam hlavný partner je nadácia Volkswagen Slovakia a mediálni partneri sú Kvar, Zones.sk a ďalšie webové portály. Takže to je všetko a týmto by som chcel tiež osloviť, že samozrejme nie sme uzavretí ani pre českých riešiteľov. Môže tam byť samozrejme určitý problém s jazykovou bariérou, čo pre slovenských študentov väčšinou nie je problém, čo sa týka češtiny, ale ako som diskutovali sme ráno, že pre niektorých, pre českých žiakov to môže byť väčší problém z tohto hľadiska. Ale samozrejme dá sa v prípade záujmu vytvoriť nejaká spolupráca, že by dochádzalo k nejakému prekladu tých zadaní, čiže dá sa samozrejme v prípade záujmu to doladiť, aby to bolo priateľné aj pre českých žiakov. Tak, čiže to by malo byť všetko vlastne z tohto, čo sa týka týchto dvoch ako našich debrujárskych aktivít. Tu by som chcel ešte povedať pri tom labáku, že sú tam teda úlohy také slovné z týchto kategórií, aby si tí žiaci teda mohli niečo započítať, ale je tam, čo som zabudol povedať, aj zaradená aj experimentálna úloha, čiže aby to zase nebolo príliš teoretické. Takže, ak sú k tomu nejaké otázky, prípadne ak by pani Šošovičková chcela nejaký feedback. Ja mám také dva postrehy z tohto ročníka. Minulý rok sme mali dokonca dievča, čo skončilo tretie, čiže my sme zažili všetko, ale prvý postreh bol taký, že chalani alebo decka, keď riešia tie úlohy, tak oni obyčajne idú si vyhľadať učiteľa, treba riešia biológiu, tak idú za učiteľom a tak. A prišli
A hovorí, pani učiteľka, aby sme boli za učiteľkou biológie, ona povedala, že polovicu tej úlohy nevie, lebo že polovica je chémia. Čiže to je taký postreh, že oni si vlastne tam uvedomujú, že žiadna z tých úloh není iba chémia, iba biológia, iba fyzika. To je výborné. A potom my sme teda to doviedli do dokonalosti, my sme tento rok otvorili na základnej škole nepovinný predmet, volá sa to labák, sme si ho kopírovali. A máme to tak podelené, že žiaci 5. až 9. ročníka si vyberajú zo 6 predmetov, jeden z nich je ten labák. Je to zamerané aj na humanitné, lebo na tej základnej škole sú deti, ktoré sú rôzne. Je to na techniku, každý si vyberie to, čo má najbližšie, alebo šport, alebo čokoľvek. A na tom labáku priamo riešime tieto úlohy a sú tam decká od 5. do 9. ročníka. Čiže oni majú šancu sa učiť jedni od druhých. Malí od veľkých a veľkí učia tých malých a tak si vlastne skúšajú, či vedia vysvetľovať alebo či chápu. Je to ako dobrý nápad, aj napriek tomu, že sa ťažko nové predmety zavádzajú. My sme si ukradli z environmentálnej výchovy a z takých tých všelijakých. Ale robíme to takto a má to, myslím si, že sa to osvedčilo, že deťkám sa to páči. To len taký tip, keby ste chceli. To je všetko. Máš niekto nejakú otázku alebo... Ja by som teda možno prešiel k tej druhej časti, alebo neviem, ako to vidíš, Peter, časovo, že... Áno, alebo ak by sme si, myslíš, prestávku nejakú menšiu, alebo radšej rovno? Dobre, takže... Ja som to teda písal v angličtine, lebo ja som si nebol istý, on mi Peter spomínal, že tu možno budú aj nejakí hostia zo zahraničia alebo z Nemecka, tak aby neboli úplne stratení, ja som to písal v angličtine, ale budem to prerozprávať vlastne v slovenčine. A vlastne Mirek ma poprosil, aby som niečo o tom objave povedal, pretože ja okrem teda tejto popularizácie, ja sa skôr hlavne venujem teraz, ja som vlastne absolvoval tiež fakultu matematiky, fyziky, so zameraním astronómie a astrofyzika. Teraz pokračujem v postgraduálnom pobyte štúdiu na Max Planck inštitúte v Bonne, na Max Planck inštitúte pre radioastronómiu a zaoberáme sa predovšetkým štúdiom centra galaxie, kde tiež podľa všetkého sa nachádza supermasívna čierna diera. Čiže nevenujem sa priamo štúdiu a detekcii gravitačných vln, je to ako blízko, čo sa týka ako môjho výskumného zamerania, blízko vlastne fyziky čiernych dier. Takže, aby som sa priamo teda dostal k tej téme, tak vlastne čo sú gravitačné vlny? Sú to vlastne, dá sa to tak jednoducho popísať ako vlastne zvlnenia v štruktúre priestoročasu. Čiže môžeme si to predstaviť, ako keď ten priestoročas si predstavím ako hladinu vody, tak vlastne po vhodení ako nejakého kamienka, alebo tak sa vytvorí určité vlnenie. A čiže tie gravitačné vlny sú tiež vlnením v tej samotnej štruktúre priestoročasu. A vlastne ich charakteristikou je, že postupujú vlastne priamo od zdroja, rýchlosťou svetla sa pohybujú tým prostredím a v podstate málo ich hlavnou ako takou motiváciou, prečo by mali byť detekovateľné, je, že málo interagujú vlastne s tým okolitým prostredím, čiže sa dokážu šíriť aj na veľmi veľké vzdialenosti a sú len veľmi málo pohlcované. Čiže tu sú ako potenciálne zdroje, sú vlastne objekty ako binárne systémy kompaktných objektov, teda tých záverečných štádií vývoja hviezd ako bielých trpaslíkov, neutrónových hviezd a predovšetkým čiernych dier. O binárnych systémoch hovorím, pretože majú vlastne kvadrupólový moment, čiže k tomu, aby došlo ku vyžarovaniu gravitačných vln, je nutné, aby tie zdroje boli vlastne asférické, aby mali kvadrupólový moment. Teda ja sa ospovedám, ja to teda trochu popíšem, vidím, že sú nejaké odchody veľké. No a vlastne, prečo vlastne je tá motivácia tejto prednášky, lebo vlastne došlo k prvej detekcii nedávno gravitačných vln. Vlastne tá detekcia bola už minulý rok v záži, v septembri 2015, ale vlastne to tlačová správa, ktorú ste možno pravdepodobne mnohí zachytili, bola vo februári, 11. februára 2016. A je to vlastne na úrovni objavu, ktorý sa udeje raz za 10 ročia, alebo dalo by sa povedať raz za život, alebo za 100 ročia. Preto vlastne sme zvolili túto tému pre OGAR. A to je vlastne schéma takého binárneho systému,
ktorý vlastne sa vďaka gravitačnému vyžarovaniu postupne ten systém stráca energiu, pretože tie gravitačné vlny prenášajú energiu a v dôsledku toho sa ich veľká poloza alebo vzdialenosť skracuje, až dojde následne k splynutiu tých objektov. Čiže, no tu som pripravil taký matematický viac popis, ale čo je to podstatné vlastne, že tie gravitačné vlny boli predpovedané už Einsteinom vlastne práve presne, takmer presne teda pred 100 rokmi, 1916 v rámci všeobecnej teórie relativity. A vlastne tá energia je úmerná vlastne tretej časovej derivácii toho kvadrupólového momentu. A ja tu robím vlastne nejaké odhady a hlavná myšlienka tých odhadov je, že vlastne najväčšiu energiu vyžarujú objekty, ktoré sú veľmi kompaktné, ktoré vlastne, keď máme ten binárny systém, tak vlastne najviac ten systém vyžiari, ak tá typická vzdialenosť tých zložiek je porovnateľná so Schwarzschildovým polomerom, čo je vlastne ten charakteristický rozmer horizontu udalosti. A ak tie rýchlosti sú blízke rýchlosti svetla, čiže relativistické. A ak vlastne môžeme spraviť odhad, že keď je tá rýchlosť takmer rovná rýchlosti svetla a tá vzdialenosť tých zložiek je rovná Schwarzschildovmu polomeru, tak vlastne tá energia toto je vlastne ten odhad tej maximálnej energie v podstate, čo je vlastne o 26 rádov viac ako je vlastne svietivosť Slnka, čiže tomu sa hovorí aj vlastne, žiarivosť celého vesmíru. Tak môžeme ísť ďalej. No a toto je vlastne článok, ktorý bol publikovaný v súvislosti s tou tlačovou správou o detekcii gravitačných vln. A tu sú vlastne v abstrakte toho článku nájdete tie základné informácie, že tá detekcia, to čo zaznamenali, sa dá vysvetliť vlastne postupným približovaním dvoch čiernych dier, ktoré mali asi obe hmotnosť 30 hmotnosti Slnka. A po splynutí mal ten objekt asi približne 62 hmotnosti Slnka, čiže bol to veľmi hmotný objekt, pričom vyžiarený vo forme gravitačných vln, vyžiarená bola energia v ekvivalente 3 hmotností Slnka, čiže v podstate veľmi veľká energia bola pri tom splynutí tých dvoch čiernych vyžiarených. A teda, aby sme sa dostali k tej samotnej detekcii, tak vlastne bolo to zaznamenané detektorom LIGO, čo je skratka pre laserovú interferometriu, alebo Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory. Čiže to je vlastne observatórium, ktoré pracuje na princípe interferometrie dvoch zväzkov laserových lúčov. A vlastne to observatórium má vlastne tvar tak písmena L. A vlastne tú detekciu si môžeme predstaviť tak, že keď vlastne na ten detektor dopadá to gravitačné žiarenie, to vlnenie, tak vlastne dochádza súčasne k skráteniu jedného ramena a k predĺženiu toho druhého ramena. A z relatívnej zmeny tých dĺžok tých ramien, ktoré mimochodom majú dĺžku asi 4 km, tak je možné vlastne zaznamenať toto gravitačné vlnenie pomocou interferencie tých dvoch zväzkov. Tu máme vlastne zdroj toho laserového žiarenia, tu dochádza k rozdvojeniu a následne tu sa nachádzajú vlastne v podobe zrkadiel vlastne testovacie častice, ktoré vlastne reagujú na to gravitačné vlnenie. No a vlastne to LIGO je citlivé len v určitom intervale frekvencií, asi od tých povedzme 30 Hz po túto hodnotu až asi niekoľko 100 Hz. Tam už potom pre tie kratšie a dlhšie frekvencie výrazne narastá vlastne šum v tom detektore. A ešte aby som poznamenal, tak tie detektory boli vlastne dva, ktoré súčasne zaznamenali to gravitačné vlnenie, a to bol vlastne detektor Livingstone a Hanford. A oni sú vlastne otočené o 90 stupňov. Tieto ramená v tvare L. Takže toto je vlastne fotografia toho detektoru. Vlastne vidíte, že sú to veľmi dlhé 4-kilometrové ramená.
A toto je vlastne samotná tá detekcia, ktorá bola vlastne aj súčasťou tej tlačovej správy, kde vlastne dochádza postupne, tu máme vlastne na x-ovej ose je čas a tu je vlastne amplitúda toho vlnenia, že dochádza postupne k súčasnému, to žiarenie má vlastne má vyššie a vyššie frekvencie a väčšie amplitúdy a následne dochádza postupnému vlastne odoznievaniu toho signálu. Čiže toto je tá samotná detekcia a toto je vlastne model, relativistický model, čiže pomocou superpočítačov, počítačov vlastne spočítaný taký model dvoch čiernych dier, ktoré sa postupne približujú a to je vlastne, tie modely sú spočítané plne relativisticky, čiže plne v rámci všeobecnej teórie relativity. No a tuto je vlastne taký obrázok vlastne toho, že vlastne tu postupne dochádza k približovaniu tých dvoch čiernych dier, sa pohybujú rýchlejšie a rýchlejšie, samozrejme čím sú bližšie sa perióda skracuje, až dojde následne k splynutiu, čiže vznikne jedna čierna diera, ale tá jedna čierna diera není ešte úplne ako sférická, statická, ale dochádza ešte k tzv. Ringdown, čiže ona sa ešte stále trochu chveje, ale postupne to chvenie je utlmované a to je vlastne vidieť v tejto fáze. A vidíte, že vlastne tá rýchlosť pri tom splynutí dosahovala takmer polovicu rýchlosti svetla. A charakteristická vzdialenosť bola len asi 200 km, čiže bolo to vysvetlenie je len možné pre prípad, že sú to dve čierne diery, a v súčasne vlastne nielen, že je to prvé potvrdenie detekcie gravitačných vln, ale súčasne je to vlastne aj dôkaz prítomnosti čiernych dier, že skutočne dochádza k splývaniu, čiže práve tie gravitačné vlny otvárajú priestor do nového pozorovania, do pozorovania javov na úrovni, na škálach horizontu udalosti tých čiernych dier. Toto je vlastne z tých dvoch detektorov tým, že zaznamenali ten signál súčasne a bolo tam nejaký časový posun, tak bolo možné vlastne lokalizovať na oblohe nejakú vlastne charakteristickú oblasť, kde na južnej pologuli sa ten zdroj asi nachádzal. No a tu vlastne ešte ukazujem, že vlastne v priebehu tých 100 rokov, keďže medzi predpoveďou a detekciou tých gravitačných vln uplynulo 100 rokov, tak vlastne počas tých 100 rokov ľudia teoreticky skúmali tie vlastnosti gravitačného vlnenia a toto je napríklad článok z Nature z roku 1970, kde indický fyzik Vishveshvara študoval vlastne práve fázu toho ringdownu, kde vlastne sa tá jedna čierna diera chveje, čiže ešte má kvadrupolový moment, ale ten je vlastne veľmi rýchle utlmovaný, čiže vlastne tu dochádza k utlmovaniu toho gravitačného vlnenia. A vlastne tá jeho predpoveď sa skutočne naplnila, že v tejto fázi po splynutí tých čiernych dier je vidieť vlastne, bol pozorovaný skutočne aj ten ringdown, čiže to samotné chvenie keby toho horizontu. Čiže tu mám ešte znázornené vlastne tie dve observatória LIGO, Livingstone a Hanford, vzdialené 3002 km. A tu sú znova tie grafy vlastne a bolo to vlastne pozorované v zvonku vlastne sekundy celý ten efekt. No a aby som sa trochu ešte, toto už je vlastne posledný slajd, už viac nebudem trápiť ohľadom toho, len vlastne otvorilo to nové okno do vesmíru tá detekcia, že bude vlastne v budúcnosti možné pozorovať viac takýchto detekcií a tým pádom bude možné robiť štatistiku takýchto splynutí a binárnych systémov a súčasne sa očakáva, že to posilní alebo podporí vybudovania viacerých týchto detektorov gravitačných vln. Čiže okrem toho Livingstone a Hanforde v USA vlastne sa očakáva spustenie meraní v rámci Virgo v Taliansku. Potom myslím, že v Indii už premiér odsúhlasil stavbu ďalšieho LIGA
Čiže to spresní, ak sa podarí súčasne detekovať to vlnenie na viacerých tých observatóriách, tak to výrazne spresní vlastne určenie polohy, kde sa ten zdroj nachádza. A ešte sa plánuje, alebo už buduje detektor. Ten bol ten vlastne nemeral počas tohto javu, ktorý bol pozorovaný vlastne v septembri minulý rok, ale ten by to ani má iný frekvenčný interval citlivosti, čiže ten by to ani nebol schopný vlastne zaznamenať. No a ja ešte takú malú reklamu, ja ešte budem v Prahe budúci týždeň a vlastne kto budete v Prahe, ja budem ešte prezentovať viac o svojom výskume hneď v pondelok o 4:00 na Astronomickom ústave na Spožilove. Vlastne to je čo sa týka výskumu Galaktického centra a vlastne hneď v útorok potom si pripravím podobnú prednášku aj na Ústave teoretickej fyziky na Matfize, vlastne na ich relativistickom seminári. Čiže to len taká reklama, ak by ste náhodou mali záujem a boli ste v Prahe, tak vás tam rád prípadne uvidím. No. Takže tým by som asi skončil vlastne tento